And the Oscar goes to K-pop Demon Hunter. Oscary majú svojho veľkého animovaného víťaza. K-pop lovkyne démonov zabodovali naplno a spôsobili celosvetý ošial. Film zaujal autentickým prepojením K-popu, korejskej mytológie a akcie a stal sa globálnym fenoménom aj na známej streamovacej službe. Od premiéry ovládol rebríčky sledovanosti aj hudby, pričom jeho hit Golden získal aj Oscara za najlepšiu pôvodnú skladbu. Ja som sa s tvorcami filmu stretol ešte pred veľkým večerom priamo v Oscar múzeu, kde ožíval celý jeho svet. Od prvých konceptov a rôznych kresieb. Pri nominácii na Oscara máš pocit, ako by si sa trochu zapisoval do histórie, a pre nás je to o to výnimočnejšie, že ten film je veľmi špecifický. Snažili sme sa urobiť niečo nové, kultúrne jedinečné a hudobne odlišné, takže to, že sa to dostalo až sem, je naozaj skvelé. Film od začiatku stával na originalite a snažil sa priniesť niečo, čo diváci ešte nevideli. Myslím, že základná myšlienka bola ukázať typ ženských postav, ktoré sme v animácii ešte nevideli. Sú vtipné, cool, silné, ale zároveň aj trochu zvláštne a bláznivé. A to sme spojili s oslavou hudby a jej sily, ktorá tu funguje doslova ako superschopnosť. Keď sme to dali dokopy a vytvorili celý ten svet a mytológiu, prišlo nám to ako ideálna kombinácia. Za úspechom však stojí aj množstvo práce, hľadania a výziev, ktoré museli tvorcovia prekonať. Asi najväčšou výzvou bol casting a potom hudba. Hudba bola naozaj náročná, ale keď to bolo ťažké, mali sme veľa momentov, ktoré nás naplňali a dávali nám istotu, že sa tam dostaneme. Bolo to o tom skúšať, vracať sa späť a hľadať, až kým sme nenašli niečo, s čím sme boli spokojní. A práve hudba napokon zohrala kľúčovú úlohu aj na Oscaroch. Film úspel aj v hudobnej kategórii a soška za najlepšiu pôvodnú pieseň putovala skladbe Golden. Celé to prijatie filmu bolo vlastne dosť symbolické. Film je o tom, ako nás hudba spája a že je to v dnešnom svete niečo veľmi pozitívne. A potom film vyšiel a urobil presne to isté. To bolo na tom naozaj krásne. Z nominácia až k dvojitému Oscarovému triumfu. Príbeh, ktorý ukazuje, že aj animovaný film môže dobiť svet a zanechať stopu v histórii.